svojimi autami. Všetci vieme, čo kto myslí, máme tu Adama a Kuba Gurského, takzvaných starý. Adanko Stavbar a máme tu Lukaso. Oh Ty shit, deň, Lukas. Lukas, ty Jo, si... ja. hrať, ja som pozeral TikTok. Nemali povedať. Nejdem, To sa ide to pekne ideš z rýchlo, Lukáška, to ideš čo rýchlo. Černý derby. Čo ja? Ale má slipstream, takže teraz budem musieť aktovať raketu, ale chceš do všetkých na prdele, Lukasino. Lukasino spína! Luko, Hamilton. Ajajaj. Sústredím. Lukasov, ty si locked in? Som Dobre. zamknutý. Adamík, salamík. Lukas. Ježiš, ja som skoro vybúral. Oj. To si mi nemohol spraviť. Ja som to nemral tak osobne, ja som nechcel. Tak pokoj. I believe I can fly. Letím jak šíp dole, ty kokos. Počkaj. Počkej, nebudem posledný možno. A dobre, tak ja som to zle vytočil, chalani. Alebo... Ja to by som ho nedorabal. No ja Lukáč! To čo bolo? Hej, to nemôžeš, to je Super. nelegálne takéto štarty. Ajajaj! Áno. Karma je zdarma, Čermak, to máš za to, že máš custom auto. Doletím? Nedoletím. Lebo prosím, Kubo ma musí vybúrať, že? Jakub, dúfam, že si pomohol. No, pozor, Adamík. Dobre. Ajajaj, Adam! Som bol ja. Ja nie som Ty? Á, tak to koho som? Je to teba, som Adam vybúraný z začiatku? Ešte to bol Lukas, Ježiš. No však jasné, keď máš custom auto. No, jasné, Čermak, hneď. Všetko je to tvoje. Dobrý defend, dobre si overtake offať. Ide? Hej. Víš, ty si taký buzeran furt. Jo, milom som si vybral, chlapci, custom auto, milom. Fakt nemal, však som mu do chrbta nabúral. Ale chlapci do piči! Však uhnite vy? Ty uhni. Debil, Nie. tam máš. Ty uhni. No neuhnem, lebo som... Áno. Poď predbeď ho! Uhni. Dobre, predbehol. No ja mám lepší launch. Čaute. Slipstream, Adam, tam! Adam! Sem Nie. poď! Adam, ahoj! No to je Jakub. Nie, ty máš ťažšie auto, jak ja. Nie! Sorry ti. Dobre, dá. Fuj. Ahoj. Ježiš, Čermák, choď! ja sa snažím. Ak nedoletím, Kubo? Normálne ťa Adam! zabijem. Áno. Nejdem nikam, ahoj. Čermák! Oh shit, to preletí možno. No dobré. Chcel ťa vybúrať a som za to zaplatil cenu. Dobre ti tak. Áno, Čermák, áno. Áno, Lukas. Ty vole, Dobre to si mu dal. To, čo Dobre, ale si mu dobehám dal. vás, pozor chlapci, mám rýchlejšie auto. Nemáš len kečup. Ja kam letím? Som tam nedoletel skoro. Počkaj. Čermák! Dobre som Dobre tam, ne? bolo, jak to včelu, vieš, kedy trafila voda, že bliať! Ja som sa otočil. To sa im nestalo. Teraz už to je asi finish. Život, raj. Nie, To je all right. domov. Adam. Áno. Počkaj, Áno. Pago. Áno. Príde si aj Kubo zahrať, ak vám nevadí. Ahoj, čau. Dobre, som rád. Nie! To si nerobil! Poď sem! A to nebolo na to, čo si mal robiť vo vzduchu. To sa nedalo. To čo bolo? Jak to, že mňa to tak vytočil? Áno! Nie! To je... Nie! Už to som nervózny zl... Čermak, ja teba spomalím. Haha, dobre ti. Dobre ti tak, Čermak. Nemôžem byť. Ukludni sa, som povedal. Nie! V žiadnom prípade. Áno. Lukas, tam choď domov. Choď domov. Poď domov, Máš Spať. Spať choď. domov, choď. Máš spať, choď si lahnúť. Myslím, že Adam vypol ketchup ináč.
Ale Ty vole, to je jaké, ty vole. Ešte jedno kolo do mačky No, ale to by pruhovanej. stačilo. Tak nič. To som nebol tak blízko. Daj pokoj, nehaj môj slip. Vyburaj ho, toho ríšavého musíš vyburať, Kubo. Ja Áno. tož nemám slipstream, to je Púra všetkých. otázka. Tu není nič, tu není ketchup ani slipstream. Nie, slipstream tu je, ja som mal slipstream od Ja Kuba. viem, ale ja ho nemám vôbec od Lukasa, ja som mu normálne, že na riti, akože normálne oblizujem. Čo to bolo, kurva? Ale my, keď sme s Lukasom padli, on šiel za mňou, my sme šli na jump, on ma preletel, a on normálne, že on normálne, my sme sa jak cvakli, normálne, my sme normálne sa cvakli. Druhé kolo, čo sa mi to stalo? Hej, a vlastne hej, no. Neviem. Ešte z tých zákrutách nemusíš vôbec brzdiť s tým autom. Nemusíš to ten... je tak pomaly to auto ide. Nepríde dokonca. Super, díky. Čau, Dan. Díky, možno som ťa sem pozval, ešte si neriešil závod. Ale to se dobre. On to ma tu úplne zmolestoval, Avantino. To je ríšavák, to nič. Tak nič nerob. Tak to čo je? Dobrá, Ja som to- dobre dá. Počúvaj. Za... Je cooked? Počúvaj. Je to cooked? Ježiš, ne. Jak ste toto mohli všetci prejsť bez nabúrania? Ne, Ja neviem, mňa tam nejaký kameň proste vyhodil. No už vyhodil Aj si neviem. 4 krát, ale však vy ste úplne opredu aj tak. Počúvaj, ja sa to snažím No vytlačiť. však vy sa nemôžete ani vybúrávať, však vy ste úplne... No však ja som prvý proste, lebo som najlepší. Ale prečo to nevybúrávate? No lebo proste mám sme slabých pri sebe. súperov a nevedia ma No dobehnúť. však ale zbytok pola nech sa vybúrava. Jak? Áno, Chceme mať áno. šancu, troška. Si sa posral, ne? A- Dobre, poď sem. Ja. Bugina Ty kokos Lukas, ty takto už dobiehaš? Ok. On sa prevrátil ten kokot? Tak keď si zoberieš Áno, také auto, tak ale Nie. prevrátil sa tak na 2 sekundy. ináč Dan, musíš ísť úplne rýchlo, hej? Najrýchlejšie, keď už vidie taký billboard. Ježiš, Proste čau. to, skoro som to nedal. Nemohol si ma zaparkovať takto. Ty si taký hajzel, Adam. Ja som sa tiež prevrátil. Ty si narazil do toho billboardu? Ne, ja som preletel, prekotulal sa a skončil v tej rieke pod tým, alebo kde. Však ale mal si ísť rýchlo. Dobre, Však keď som išiel Čo a ste spravili? skončil som na streche v jazere. Ty si... Chápeš, že som Úplne sa vybúrali z preteky. Ja by som Davida aj vybúral. Ale nie je tak, aby ste proste Ej, museli reštartovať. Proste iba tak ako... Zabij ho. Hej, Kubo, Dobre, zabij ho. Idem na to. Adam, ty. Ty vole, ja som sa vybúral sám. Ja veď ja ho chápeš? pomstím, počkaj. Dobré auto, fakt cením. A to tak som dobehol, potom ho oné sandwichneme. Je, poď. Ale prísam, že teraz neskončíš v rieke. Som šiel pod kolesa. Ježiši. On sa vybúral v tom tuneli, ja som ho prešiel. Tak čau, on sa tam neotočí tak rýchlo, on je veľký. Easy, chlapci. Ešte Jormi nemohol sa ako posledný skončiť, ježiš. Tak nestíhal. On sa tam ešte vybúral. Prosím. Ježiš. Do ruku. Nemyslíš vážne. Slabota. Ale chápeš, že... Slabota. Ide do mňa s tým veľkým autom a zrazu urobím, že 300... Čo je na Super. Facebooku bez kontaktu. Kurva. Dan. Dúfam, že budete mať nejaké obrnené auta, budete mať Áno, daj mi Adam, áno. To je ono. Nie. Adam. Ja som sa vybral. že nie, kamo. Adam, ty si to dával pre obidvoch. Nah, bro. Jasné. Taký Jak to- idiot. Stavbar, prestaň ty si taký kurva. Černák. Čau. Čo má Skurvy si. Černák? Čo má? Ne. Nechal. To je debil ten Černák. Ja tu kempím. Áno! Šermák. Áno! Šermák, Ty si Let's taký go. hajzel. Čo má za auto? Tam je ešte niekedy Nie, nahrať Černák. matusky. Černák, ty si strašný hrad. Prosím, Ako reálne. nie. Predo mnou. Ježiši, dá. Díky. Ja sa prežijem. Yes! Poď sem. Ježiši, čo ma tu fakt nebola. To je. To ti vyšlo.
vybral tú stranu. Lukáš, čau. Ja ťa zajebem. Čermi, Nie. ahoj. Chodí teba. Škoda, že nemám iné auto, kámo. Nerob, Adam, ahoj. nerob, ale prečo mi nerobíte zle? Áno, Ideš, Čermák. Nesprav. Viete, čo mám ja teraz? Vytkal proti, hej, tak potom pozor. Dobre, dobre. Súvaj, že Áno, rýchlejšie, ak áno. ja idem dopredu. Absolutne netuším, prečo Áno. Kámo, tak to bolo hrozné. vám Si všetkým si jebe Lukas, túto Kámo, nedaj gameplay. vedel si som do konca. skropených žračov. Tu zostaň. Díky za gameplay, dajte ešte, poďte. Ešte niekto, pridáte sa k nám. Kubo, Ešte nerob. mi dajte, ešte, áno, To je Veďa, ale. Ešte, áno. Nezastavte ho, zastavte ho. Rýchlo. Niekto? No, máš. čermi mama. A toto je do nekonečná vlastne? Hej, Dobre. asi, alebo ja Let's neviem. go. Danko, Danko, Ježiš, Danko. aká náhoda, že sme Ja tam... však bicykel. A za Vidíš, to von hovorím, s aké mám telkou. rád. Pozor, Jaká motorka. šanca, že som si vybral zlú stranu. Motorka, zastavte ju. Nezastavíte ju. Adam. No jak som ťa vyhodil? No tak čau, ja si ťa poznal. To auto je tak annoying. Rambo, Počkaj, ja idem ti... Ja ho Aj vyhodím. Fiat nejaký. Nie, Lukas, Vyhodil. Nie, dám prečo? Ja sa resetujem. Nie, čermi to si nemusel. To si vážne, že nemusel. Jeho dobehneš, Čermi to si nemusel robiť.